Bajkalské jazero. Tu je co toto? To je Nigéria. Tam ešte len trénujeme teraz. Zatiaľ sme sa len tam dostali. No, a kde je tá Juhoafrická republika? Tá je túto. Aha, no jasné. Ríško, a kde je juh? Kde je juh? Tu je, túto. Tam je juh. A sever? Sever je tu. A rovník je ktorá čiarka? Toto. A odkiaľ kam? Pomalu. Odmluvíš pomalu? Áno. A ako sa volajú tie strany tam napravo, naľavo? Tu sever, juh a to je? Východ, západ. Áno, správne. Sever, juh, východ, západ. No dobre. Sada spíva. Je taká pesnička, pravda? Toto vystýsta. No. Bubo, ukáž mi ešte Papú Novú Guineu. To je túto. A Filipíny boli kde? Túto. Tu boli Filipíny. A Fidži? Fidži je... Toto je Fidži. Jo, fakt to je Fidži. Ríško, a Nová Kaledónia? No, Kaledónia je túto. A Šalamúnové ostrovy? Tie sú túto. Tu sú Salamúnové ostrovy. No. Tam sú Salamúnové ostrovy. A Nový Zéland? Máš tam aj Nový Zéland? Áno. Tu je tu. Bubo, a povedz mi prosím ťa ešte raz, kde bola tá Etna. Tá Etna bola asi túto. Na jeden z miestnych dohovorí. Tam je tá sopka Etna. Tam je tá sopka Etna a je tam ešte niekde, aj je tam v tom Taliansku nejaká iná sopka? Áno, ešte je tam táto sopta. Sopta väzu. Ako sa volá? Sopta väzu. Vezu. Aha. Dobre. Väzu. A ten ostrov, tam tie dva fliačiky, to čo bolo? To bola tá Sardinia. Sardinia, aha. A nad tým hore? To je Torzita. Korzika. No, dobre. A Ríško, a toto na jave je čo? tá modrá? Aha, To to modré? Toto modré. Čo je to modré? To je Červené more. Dobre, aha. OK. Červené more, aha. A tento tuleň? Tento tuleň, to je toto, ten tuleň. No, ten To tuleň. sme si malo razy hovorili. Krejtie. Krejta. Krejta. No, dobre. A Indiu by si našiel? Áno, tá je asi túto, toto. Toto je OK. No, dobre, Bubo. A Ríško, ešte si mi neukázal tie najväčšie kopce, kde sú. A ako sa to volá? Toto, co je toto? Toto. No, to sú tie najväčšie kopce. Toto je na mape svetielko. Toto je na mape svetielko. Lebo tam svietiš, Bubo. Toto je na mape. Sa tam odráža svetielko. Á. Sa tam A odráža. kto to tam svieti? Ja? No tak, tak čo robíš? Ríško, a ešte ukáž mamine tam kus tej Severnej Ameriky. To je Aliasta. To je Aliasta, tento celý. Aha. To je Aliasta. A Island je kde? Island je kde? Ten Island. Ten Vieme, Island, kde je, čo? nie? Ukáž mamine, kde je Island. Není tam niekde pri Írsku? Áno. Tam je, Super. aha, no jasné. A to Írsko je kde? To isto je tu.
tieto červené pliačiky tu, to je čo? Toto tu. Fialové. Tamata, Áno. tamata, Toto. asi veľmi Spojené. státy. Severné státy Ameriky. Tak. No. A toto modré? Tuto. Ty. Co to je? Ne? Mexiko. Mexiko, aha. A vieš, kde je Brazília? Brazília je kde? Brazília. Tá je tuším v tej južnej. To je asi v Južnej Amerike, že? To je tu. Áno. Tu je. Nie tak, tam to žlté. No. To žlté. To je Brazília. Tak, áno. To veľké, no. Toto veľké je Brazília. A Madagaskar. Madagaskar je tu. Tam. A kto žije na Madagaskare? Lemúre. Lemure. A Tasmania je kde? Tasmania? No to by si mi mohol ukázať. Čo, svietíš? No kde je tá Tasmania? Tata je tu. Super. Fakt. A čo máme ešte, Bubo, tam v Austrálii? Také zaujímavé. Čo je v Austrálii v strede? Tuto je Viktória. Tam je No, Viktória. OK, fajn. A čo ešte mám? A čo tam ešte máme? Aké sú tam ďalšie štáty, Bubo? Kde sme? A kde je Alice Springs? Alice Springs. Alice Springs. Alice Alice Springs. Springs. No, ukáž Alice Springs. Ten je tuto. A čo tam je v tom Alice Springs? Tam je Uluru. Uluru? A Áno. to čo je to Uluru? To je taký tovec oranžový. Taký oranžový kopec. Áno. No dobre. Taký oranžový tovec. A aké sú tam ešte štáty v tej Austrálii? Ešte toto som ti neukazovala. Čo si neukazoval? Toto. Čo to je? To čo je? To je Antarktida. Antarktida, aha. To je Antarktida. A ešte naše obľúbené si nepoukazoval. No toto si... Indonéziu. No čo je v Indonézii, Bubo? Ukáž. Indonézie, Java. To je Java. Čo je tam v tej Jave? Je tam niečo? Sú tam sopty ďalšie. Ďalšie Ja- sopky. Ďalšie sopty. A vybuchujú Jasné. po celej Jave. Po celej Jave vybuchujú sopky. A toto, to je svetielko. Aha, Je. fakt, áno. A máš aj laser, že? No ale Ríško, stále som sa nedozvedel, ako sa volajú tie najväčšie kopce. Bubo, ako sa volajú tie najväčšie kopce? Tie sú tuto. Musím si zasvietiť toto silné, aby som videl to tu. No ale vieš, ako sa volajú tie Ako kopce? sa volajú? Ja, Čo? ja nevidím. Asi si zabudol, Zabudol pravda. si. Nevadí, ide to nám povie. Ja nejak Nám stačí jedno písmenko, pravda. Ne, nepál. tak. Nepála, jasne. Už mi slabo svieti. Slabo. No, dáme nové baterky potom. Daj nové baterky. A tie sú ešte slabšie. Potom niekedy musíme kúpiť. Naše kúpiť zatiaľ nové. ešte svieti trochu. No. No dobre. A ešte si mi neukázal, kde je Francúzsko. Francúz. To je Francúz. Čo si sa udal? Francúzsko. Že by tam niekde pri Nemecku. V Európe. Áno, super. A to dole? To dole pod Francúzskom? Trošku sme nezaujímaví. No, Bubo, dostaneš dvojku. Dostanem dvojku. Bubo, za to dostaneš kýbl zlata. Španielsko. Pravda, keď Európa je taká malinká. A kde je to ten Egypt, kde babka nechce chodiť? To je tu. Aha. A Oh. prečo tam babka nechce chodiť? A Ríško, a čo je
Čo je toto, tá modrá čiarka? Čo to je? Tá modrá cielka, to je... No, povedz. Ne, Níl. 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 Ne. No. Nepál sú tie kopce. že? Dobre, Bubo. Tak ja iba, Ešte toto som ti neukazovala. ja iba poviem na záznam, že máš No. momentálne 2 roky a 11 mesiacov. To som ti ešte... Čo si mi neukázal? No prepáč. Toto som ti... Toto a to A čo čo to je, Bubo? Co to je? To je- Nie, to je že aj Turkmenistan tam je napísané. Áno, No. To ešte len riešime, pravda? Teraz sme boli tuto. áno, tam ste boli, tuto. Kazachstán. A toto je čo? To je... Toto. No. No. To je Bajkalské jazero. Dobre, Bubo. Dobrú noc.